Ahojte. Niektorí z vás chodia na hudobnú po škole, iní by na nástrojnej hrách chceli, ďalší z vás práve pozerajú do mobilov. Haló, počúva ma niekto vôbec? Ja osobne chodím na klavír, no v následujúcom seriáli vám postupne predstavíme všetky nástroje orchestra. Rozhovormi s profesionálnymi hudobníkmi vás budem sprevádzať ja, Toby. Ďakujeme ti veľmi pekne. Dnes medzi nami vítam Nikolaja Kanišáka, člena Slovenskej filharmónie. Nikolaj, vítaj. Čo si nám to zahral? Zahral som vám Capriccio od Krištofa Pendereckého. Je to solová skladba pre tubu. Akú vlastne rolu tá tuba zohráva v orchestri? Tak je to vlastne basový nástroj v sekcii plechových dýchových nástrojov. Tým, že je najväčšia, znie najhlbšie. Z akých častí sa tuba skladá? Veľmi dôležitý základ je nátrubok alebo náústok. Toto je základná časť. A potom je telo tuby, ktoré je zakončené veľkou ozvučnicou. Kvôli tomu, aby sa mohla hrať na tube chromatika, sú tam vsadené rotačné ventily, ktoré vlastne tú základnú rúru predĺžujú o rôzne dĺžky prídavných rúr. Čo je to vlastne tá chromatika? Je to hranie po poltónoch. Vyrába sa tuba z rôznych zliatín. Všetky tuby sú vyrobené z Mosadze. Povrchová úprava býva niekedy strieborná. Nie je to len kvôli kráse, ale aj kvôli zvuku. To striebro je tvrdšie a ten nástroj viac znesie, vyhrať silnejšie. Aké rôzne druhy túb existujú? Máme dve basové tuby a dve kontrabasové. Líšia sa len ladením. Basové tuby sú F ladenie, S ladenie. Kontrabasové tuby sú C, B ladenie. B-tuba kontrabasa je najdlhšia, najväčšia. Jej dĺžka je, myslím, že 5,5 metra. Aj najťažšia a hraje najhlbšie. Toto je najkratšia tuba. Tá má, myslím, že 3,7 metra. A stále je dosť veľká teda. Stále je dosť veľká a je najmenšia. Aké zvieratko v lese by tuba bola? Ja si myslím, že tuba rada brúči ako medveď. A vedel by si nám toho medveďa aj ukázať? Zahrám ale rozúreného medveďa, dobre? Ktorého vedú na reťazi. Vedel by si nám prosím ťa ukázať aj nejaké techniky hrania, možno ktoré sú špecifické práve pre tubu? Pendereckého Capricciu tam boli použité glizy. To sú glizy, oni sa hrajú cez privreté klapky. Na tube sa dá zahrať pekné legato. Napríklad Gustav Mahler o svojej prvej symfónii napísal melódiu do tuby. To bola taká dosť smutná melódia, ma to tak dojalo. A nemal by si niečo aj také na pozdvihnutie nálady? Môžem ti zahrať takú pozitívnu melódiu od Richarda Wagnera Lohengrin.
necítim lepšie. Dnes ma to tak povzbudilo. Aké sú vlastne ešte nejaké iné nástroje podobné tube? Napríklad bastrubka, čimbaso, suzafón. Nedrží sa pred telom ako tuba, ale je omotaný okolo tela ako hasičská hadica. A to ako potom na tom hráš tak, že tak zozadu stláča? A tá hadica končí ozvučníkom, ktorý nad hlavou vlastne ide dopredu. No, v Amerike sa ešte používa v takých pochodových dýchových orchestroch. A vlastne aj preto sa používa suzafón, pretože nemusíš ho niesť v rukách, ale máš ho na pleciach. Môžeš pri tom vlastne pochodovať. Môžeš pochodovať, áno. A hral si aj ty niekedy v nejakej pochodovej kapele? Lebo vyzeráš, že rád tak pochoduješ. Áno, hral som. Ja som študoval na vojenskej hudobnej škole. Wow. Tam som začínal. A kde? V Roudnici nad Labem, v Čechách. Tá škola už neexistuje, ale ona vychovala vojenských muzikantov. Zaujímavé. No a používa sa v Dixielandoch, v jazze. Disneyland? Aký Áno, v Dixielandoch. Aha, Dixieland, ja som zle počul. Dixielandové kapely hrajú jazzovú hudbu. Prevažná väčšina nástrojov sú tam dýchové. No ale občas je tam banjo, nejaké bicie, ale väčšinou tam hrajú dýchové nástroje. Vedel by si nám niečo povedať k histórii samotnej tuby? Tuba je vlastne najmladší zrodený plechových dýchových nástrojov. Vznikla až niekedy v polovičke 19. storočia. Vznikla pre potreby orchestra, lebo orchester sa zväčšoval a v iných nástrojových skupinách boli basové nástroje, napríklad v drevách fagot, kontrafagot, u slačíkov kontrabasy. A v plechových neboli? Plechových sa používali také nedokonalé nástroje, napríklad vo Francúzsku oficlejda, v Taliansku čimbaso. Tuba vznikla niekde na území Rakúska-Uhorska. Tam bolo veľmi veľa vojenských dýchových hudieb, ktoré hrali aj orchestre. Prvé tuby boli skonštruované pre potreby týchto orchestrov. Hneď na to sa udomacnila aj v symfonickom orchestri, aj v opere. Richard Wagner ju veľmi rád používal. Aký iný hudobný skladateľ ešte skladal pre tubu? Z tých starších hudobných skladateľov môžem spomenúť Paula Hindemitha, ktorý napísal veľmi známu sonátu pre tubu a klavír. Ďalej z tých známejších je tam Ralph Vaughan Williams, napísal koncert pre tubu a symfonický orchester. Mne sa zdá, že to je aj ten istý, čo skladal do Star Wars, alebo aj do Harryho Pottera, nie? Nie, to je jeho menovec. Aha. To je John Williams. Taká náhoda, že vlastne ešte obidva skladatelia, menovci. No ale John Williams napísal koncert pre tubu a symfonický orchester. Vedel by si nám povedať nejaký taký smiešný príbeh zo života tubistu? Mne sa stala taká vec, ešte som bol mladý. Hral som v policajnom dýchovom orchestri. V pondelok ráno sme mali akciu. Vybral som tubu z Puzdra, nestihol som sa rozohrať. No a začali sme hrať pochod a moja tuba nehrala. Pozerám dovnútra, nič nevidím, tak som po nej párkrát pobuchal a zrazu sa tam ozval taký zvuk. Ako som išiel. Kolegovia sa mi nepriznali, že si tam schovali zopár fľaš. A jedna fľaša uviazla v tomto kolene, nebolo ju vidno. A to čo s tým potom sa dá rozobrať? Ako som po nej pobuchal, sa uvoľnil a som ju odtiaľ vysypal. Kebyže napríklad ja sa chcem prihlásiť na tubu, potrebujem aj nejaký iný nástroj predtým, na takú prípravu, alebo môžem rovno si zobrať tubu a hrať? 99% detí, ktoré hrajú neskôr na rôzne dýchové nástroje, začínajú na zobcovej flaute. Hej. Takže ja takisto som začínal na zobcovej flaute. Učil som sa dýchať. A pozrieme sa, kde si dnes. Profesionálny hudobník. Skončil som pri tomto. Doteraz sme hovorili len o tubistoch. Máme v orchestri aj nejaké tubistky? V Čechách je dokonca dýchový orchester zostavený len zo žien. A čo sa týka Slovenska, tak je skôr na Slovensku tuba mužský alebo ženský nástroj? Na Slovensku tubistky zatiaľ nemáme, ale dúfam, že sa to skoro zmení a prídu. Mohol by som si aj ja vyskúšať trošku zahrať, alebo zaškrípať, alebo akokoľvek to už nazveme, na tej tube? Dobre, ale najprv ťa naučím bzučať. Chceš? Musíš bzučať ako čmeliak. To som ti pripravil na trubok. Wow. Ja vyťahnem svoj. Vieš pískať? Vieš tak pískať? No. Takto zošpoliš pery. Tak, skús do nátrubku. Bez nátrubku je to ťažké.
bude škoda na klavír. Skúsime s tubou? Sem ho streč. Tak. A kde to takto chytím? Tu si to chyť. Tuto. Silno. Takto. Sem. Wow. Sa vidím v tej túbe. Dobre. A skús tak, ako si bzučal, skús niečo vyľudiť. No. Krásne. Dobre. Chceš hore? Zošpul pery poriadne a... Dobre. Beriem ťa na konzervatórium. No ďakujem. Ak budeš chcieť, prídi. Nikolaj, ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu dnes medzi nami bol a povedal nám niečo také o tube. Tak pre mňa to bolo osobne veľmi obohacujúce a dúfam, že sa ešte niekedy vidíme. Bolo mi veľkým potešením sa s tebou porozprávať o tube. Veľmi rád som prišiel a hocikedy inokedy. A keby si mohol, že by si nám na záver zahral niečo také známejšie, nejakú takú možno ukážku, ktorú by možno mohli aj deti poznať, tak to by bolo super. Zahrám ti skladbu, ktorú určite poznáš a bude to také maličké prekvapenie pre teba. Tak to som zvedavý. Thank you.